Ariun často cítil, že jeho každodenná práca je ten najťažší boj. Sťažoval sa na dlhé hodiny, neustále sa cítil unavený. Ty nevieš, čo je skutočná námaha, povzdychol si jedného večera, keď sa pozeral na svoju manželku, Priaju, ktorá čakala ich prvé dieťa. Prija, vyčerpaná neustálými zmenami v tele, nepovedala nič, ale múdra susedka, pani Rao, počula jeho slová a pozvala ho na rozhovor do parku. Dala mu malý, ťažký kameň. Noste tento kameň celý deň, Ariun, povedala s jemným úsmevom. Potom sa budeme rozprávať o námahe. Ariun nosil kameň všade a cítil, ako sa jeho váha s každou hodinou zväčšuje. Bolel ho chrbát a jeho nálada sa zhoršila. Nemohol zjesť svoje jednoduché jedlo z ryže a zeleniny, aniž by cítil túto bolestivú záťaž. To je hrozné, zvolal nakoniec a pustil kameň s buchnutím. Ten kameň je ako život, ktorý ženy nesú, vysvetlila pani Rao. Nie len pár mesiacov, ale 9 plných mesiacov menia svoje telo a celý život pre novú dušu. Zastavila sa, jej oči boli láskavé. A to je len začiatok. Riadia domácnosť, starajú sa o rodinu a často pracujú vonku, to všetko pri nosení neviditeľných bremien. Ariun sa pozrel na tehotnú Priaju novými očami. Konečne pochopil, že viditeľné zmeny, ako je nosenie dieťaťa, sú len jednou časťou celoživotného odhodlania a sily ženy, ktorá ďaleko prekonáva každodenné boje muža. Odišiel domov a okamžite sa ospravedlnil svojej žene, sľubujúc, že bude ctiť jej veľkú silu každý deň. Vždy rešpektujte ženy a ctite neuveriteľné úsilie, ktoré do života vkladajú, od najmenšej láskavosti až po veľký zázrak stvorenia. Ich cesta si zaslúži našu najhlbšiu vďačnosť a úctu. Prihláste sa na odber Slova Krepo a komentujte Rešpektujem ju, aby ste rozšírili túto dôležitú lekciu ešte dnes.